Takže nazdar, ja som Cryptex a vítam vás v tomto videu, v ktorom si ukážeme, ako si zmeniť kurzor myši. Takže púsme sa do toho. Musíme mať k tomu jeden dôležitý program, ktorý sa volá Real World Cursor Editor. A cez neho sa to všetko robí. Ja vám ho dám do popisu videa, link na stiahnutie toho programu. A potom, než si ho otvoríte, tak prvé si stiahnete, zapnete internet, Operu, alebo aký máte prehľadač, to je jedno. A napíšete si do Google, napíšete si Shakes and Fidget. A dáte si zbrane. Vyhľadáte si a dáte si obrázky. Z toho sa dosť najčastejšie vyberá. Tu máte nejaký obrázok a nájdete si nejakú pravú zbraň pre vás, napríklad niečo tak na rýchlo si vyberám, aby to bolo ono. Toto tu. Napríklad si toto vyberám. Zmenším si obrazovku. A nebudem to ukladať cez toto, uložiť obrazok ako, ale jednoducho si to presuniem na pracovnú plochu, takto, tak. Ale nie, počkať, takto nemôžete to mať. Nemôžu tam byť nejaké biele pole, takže to si odstránim a stiahnem si ešte raz. Takže stiahnem si toto napríklad, takto. Nie. Nie. Takto. Doberám si. Dobre, takže môže to tam byť, takže nič sa nemení. No dobre, no potom si to... Nie, nič. Potom si otvoríte Real World Cursor Editor, tento program. Takto. A dáte vytvoriť a tu si dáte tako ako ja 32 bity, hladké hrany, vlastne veľkosť na 100 pixely si dáte. Si vytvoriť. Teraz si zoberiete tento obrázok a vložíte ho proste jednoducho tu. Áno, takto. Teraz si vezmete toto a označíte ten bod, s ktorým chcete klikať. Ja si označujem tento bod. Takto. Pretože najčastejšie takto klikám. Teraz si to jednoducho zavrieme, uložíme na pracovnú plochu. Máme to vytvorené. Teraz si tu otvoríme myš. Myš. Dáme si ukazovateľ. A tu si dáme prehľadávač a nájdete si len prosto ten obrázok, tento. Odkliknete ho, otvoriť, použiť a mám ho. Vidíte? Ale trošku sa mi to posralo, pretože toto tu, tam čo je biele, tam toto vôbec nemalo byť. Ale nevadí, no, necháme to tak. Takže teším sa s vami na ďalšie video, v ktorom si ukážeme už niečo iné, ale to teraz nebudem rozoberať. Takže odberajte toto video, lajkujte, dúfam, že som vám pomohol a nazdar.